Ľudia, Patrik kope. A pre... Nám sa to podarilo, ale sme netočili. Mišovi sa to podarilo prestreliť tú dierku. Hej. A netočili sme, takže škoda, no. Hej, ale Patrik to prestrelil, takže to neplatí. Takže do pokrývy, takže... Messi, Barcelona and Argentina. Nepodarilo. Dobre ľudia, takže toto je posledné Patrikuškov, lebo za chvíľu bude koniec videa. 3, 2, 1, kop!